Ondrej, od chvíle, keď si vstúpil do Miškinho života, tak nám, nášmu blízkému okoliu, bolo jasné, že si niečím výnimočný a nebola to iba tvoja zbierka farebných plaviek, ktoré spravia každý deň úplne nádherným. Ale ako mi Miška pred pár dňami povedala, ona pochopila, že si ten pravý, keď ti na druhom rande oznámila, že idete na dovolenku na Malorku a ty si nezdúbkal, prikývol a pochopil si, aký život ťa s ňou čaká. Ku koncu tohto príhovoru mám malý odkaz od Marka Twaina, ktorý sa dnes mimoriadne hodí, pretože máme túto cestovateľskú svadbu. A on hovorí, že za 20 rokov budete viac sklamaní tým, čo ste neurobili, ako tým, čo ste urobili. Tak zdvihnite kotvy, vyplávajte z bezpečného prístavu, chyťte vietor do plachiet, skúmajte, snívajte a objavujte. A ukáž nám, ako veľmi ho ľúbiš. No s Bohom. Toľko asi nemuselo byť. Ďakujem, to zoberiem naspäť. Ondrík, prosím ťa. Teraz dáš ochutnať tvojej pani manželke. Aby vedela, ako stolica nemá. Nech sa páči. Škodoradosť, najväčšia radosť. Nech sa páči. Ďakujem ti veľmi pekne. It's gonna come. Change is gonna come. Change is gonna come. I did it all. I did it all. I owned every second that this world could give. I saw so many places, the things that I did. Yeah, with every broken bone, I swear I lived.